Dobrý deň, prajem. Moje meno je Dominik Čuha a dnes sa budeme spoločne baviť o tom, ako môžete predať svoju nehnuteľnosť. Na trhu s nehnuteľnosťami môžete stretnúť dva typy maklérov. Maklér Dávid a makléra Filipa. Teraz sa spoločne pozrieme na to, ako pracuje maklér Dávid. Dávid ako živiteľ rodiny si v prvom rade uvedomuje svoju potrebu zarábania peňazí. Čo to znamená? Keďže pracuje ako pasívnym spôsobom predaja, čiže ako nevýhradný maklér, jeho hlavným cieľom je naberanie čo najväčšieho množstva nehnuteľností. Štandardne takýto typ makléra má ponuke 50, 70 a viac nehnuteľností. Pozrieme sa, ako pracuje. Jeho hlavná činnosť je telefonovanie. To znamená, že kontaktuje predávajúceho za účelom dohodnutia si stretnutia, kde urobí tzv. Náber nehnuteľnosti. Náber sa skladá z fotenia, z vypísania dotazníka náberového a podpísania zmluvy. Ak mu teda predávajúci zmluvu dovolí podpísať. To všetko trvá 10-15 minút. Potom Dávid ide na ďalší náber ďalšej nehnuteľnosti. Následne to všetko spracuje, kde to inštaluje na zhruba 20 až 30 inzertných portálov. Samozrejme, že ak naberie nejakú nehnuteľnosti do ponuky, tak prevolá svoju vlastnú databázu kupujúcich a im ponúkne, či teda majú alebo nemajú záujem o danú nehnuteľnosť. Potom nastáva čakanie. Ak Dávid čaká dlhšie, to je niekoľko týždňov, možno mesiacov, tak začína volať svojim predávajúcim, kde zisťuje v prvom rade, či nehnuteľnosť je stále ešte aktuálna, či je stále nepredaná a dáva potom predávajúcim argumenty na zníženie ceny. Poďme sa teraz spoločne pozrieť na to, aké sú najnebežnejšie alebo najčastejšie chyby pri predaji, ako robí Dávid. Maklérov, ako je Dávid, je stovky. Čiže ak pracujete s takýmto maklérom, je dosť pravdepodobné, že ich máte niekoľko. A preto sa váš inzerát ako prvá chyba opakuje na tom istom internetovom portáli. Druhá chyba sú rôzne ceny daných inzerátov. To znamená, ten istý inzerát je s rôznymi cenami. Vysvetlím, ako niečo také môže nastať. Napríklad, predávajúci na začiatku stanoví rovnakú cenu, ale v 5. bode mu maklér po čakaní, maklér Dávid číslo 1 začne volať a sa mu podarí u predávajúceho znížiť cenu o niekoľko stovák eur. O pár týždňov na tom zavolá maklér Dávid číslo 2, tomu istému predávajúcemu, a zníži cenu o niekoľko tisíc eur. A maklér Dávid číslo 3 nezavolal vôbec. To znamená, že nechá pôvodnú cenu a už vidíme 3 rozdielne ceny. Čiže rozdielne ceny pri predaji, čo môže zmiesť kupujúceho. A tretia, najväčšia chyba sú chyby v popise. Čo to znamená? Maklér sa môže pomýliť, keďže má niekoľko inzerátov v rozmeroch, v lokalite, v orientácii, v stave rekonštrukcie danej nehnuteľnosti. Je pre vás zaujímavé, ak pre vás pracuje maklér, ako je Dávid? Ak vás zaujíma, ako pracuje maklér Filip, to si pozrieme v ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť.